Ahoj angličtinára, vitaj pri novej téme. V tejto videolekcii sa pozrieme na množné číslo podstatných mien, jeho tvorbu, ale zároveň aj výslovnosť. Pozrieme sa na pravidelné slová, ktoré k sebe berú príponu a taktiež nepravidelné slová, to bude v ďalšej videolekcii, ktoré už túto príponu nemajú a množné číslo tvoríme iným spôsobom. Poďme sa teda pozrieť na prvú časť a to sú pravidelné slová. Ja viem, slovenčina naša zlatá, čo je to množné číslo? Množné číslo je presne to, čo vidíš tu na obrázku. Máme jedného slona, slon je jednotné číslo, lebo je iba jeden. A množné číslo je vtedy, keď hovoríme už o vyššom počte, čiže 2 plus 2, 3, 4, 5. Napríklad tu máme 2 slony, čiže slony je už množné číslo. V tomto prípade to v angličtine povieme ako one elephant, two elephants, two elephants. Všimni si, že v množnom čísle sme pridali príponu s. A to je naše základné pravidlo pri pravidelných slovách, že pridávame príponu s na koniec daného slova. Pozrime si konkrétne príklady. One table, two tables, two tables. One chair, two chairs, two chairs. One star, two stars, two stars. One garden, two gardens. One boy, two boys. One mother, two mothers. Takže tu krásne vidíme znázornené, že vezmeme jednotné číslo, čiže ten základ table, chair, star, garden a k nemu len pridáme s. Tables, chairs, stars, gardens, aby sme vytvorili množné číslo. Čo je na tejto prípone zaujímavé je to, že ju môžeme čítať dvoma spôsobmi. Buď ju čítame ako s, alebo ako z. Čiže ako s alebo z. Výslovnosť záleží na tom, aký zvuk sa nachádza pred touto príponou. Čiže pozeráme sa na základ slova, napríklad pri slovíčku cat. Posledný zvuk, ktorý tam počujeme je t. A v tomto prípade ide o neznelú hlásku a tým pádom tam použijeme s. Cats. Ale naopak, kebyže sme mali dog, čiže pes, tak tam už hovoríme g na konci a to už je znelá hláska a preto povieme z. Dogs. Teraz keď na mňa pozeráš určite, že bože, to jak ja mám vedieť. Veľmi jednoducho, ale vo všeobecnosti, poviem ti to takto, toto je informačné, pretože tvoj hlas si to prispôsobí úplne sám. Keďže v tomto prípade ide o znelé a neznelé hlásky, tie rozlišujeme podľa toho, ako vibrujú naše hlasivky, čiže je to fyziológia a ako náhle ty budeš mať znelú hlásku, tak povieš aj znelú príponu, čiže povieš z. Ak budeš mať neznelú hlásku, povieš neznelú príponu s. Čiže tvoj hlas si to prispôsobí. Nič sa neboj, nemusíš sa to teraz bifľovať znova na spamäť, ako keby sme boli v škole, keď si pamätáš bdgdzžhv. Nemusíš. Reálne naozaj v praxi si to tvoj hlas automaticky prispôsobí. Ako to ale môžeme vedieť, to je taká zaujímavosť, ako náhle máme neznelé hlásky, keď si chytíš svoje hlasivky, tak ti nebudú vibrovať. Takže prečítajme si tie neznelé hlásky. P, t, k, f, th. Keď si to držíš, nič ti tam nevibruje. A keď si povieš s, tiež ti hlasivky nevibrujú. Čiže to sú neznelé hlásky. Čiže keď povieme cat, bude cats, book, books, cup, cups, laugh, laughs, bath, baths. Čiže všetko ide neznelá k neznelej. Ale ako náhle my ideme do tej druhej skupiny, čo je častejšia skupina, tak v tom prípade už hovoríme o znelých hláskach a tým pádom nám hlasivky vibrujú. Čiže cítiš tam ten pohyb. B, D, G, V, V, M, N, L,
r, alebo anglické r, w, j a potom a, e, i, o, u. Čiže to sú všetko znelé, čiže cítiš, ako ti to vibruje a teraz si povedz z. Taktiež cítiš, ako ti vybrujú tie hlasivky. Takže znela ide ku znelej. Dog, dogs. Car, cars. Boy, boys. Girl, girls. Pen, pens. Takže v tomto prípade sa nesnaž bojovať so svojimi hlasivkami, napríklad pri slovičku dog. Nesnaž sa tam dať to s, keď tie hlasivky ti s tam nechcú dať. Takže nehovor dogs, pretože v tom prípade, čo sa stane, je to, že g, namiesto g, ty povieš k. Dogs. A to už je iné slovičko v angličtine. Takže nesnaž sa s tým bojovať a kľudne povedz z na konci. Dogs, dogs, aby si tam zanechal práve to g. Dúfam, že to teraz nie je too overwhelming, ale že ti to dáva zmysel, prečo to takto máme a keď budeš niekoho počuť vysloviť z na konci, je to správne. Keď to vyslovíš z na konci, je to správne. Naozaj hlasivky si to prispôsobujú, aby sa namáhali čo najmenej. Čiže keď nevibrujú, tak ide s, lebo to nevibruje. Ak vibrujú, tak ide z, lebo to vibruje. Dobre? Čiže to je taký základ logický, prečo máme dve výslovnosti s a z. Ďalšie pravidlo, ktoré tu máme pri množnom čísle, je pri síkavkách. Čiže ak nám slovo v jednotnom čísle končí na síkavku, čiže s, š, č, ks, z, tak v tom prípade už nepridávame len s, pretože to by sme mali s za sebou, alebo č s za sebou, čo je extrémne náročné na výslovnosť, tak v tom prípade napíšeme s. Okrem toho, že napísané slovo sa nám zmenilo, čiže povieme tak ho vyslovíme ako čiže is. Prečo to vyslovujeme z? Práve preto, že je to samohláska pred tým is. A samohlásky vibrujú, čiže musíme dať aj vibrovaciu príponu z is. Pozrime sa spoločne na slovíčka. Prvé slovo bus, autobus. Kebyže sme tam dali len to základné pravidlo, že pridávame s, tak v tom prípade by to znelo ako bus. Bus. Nechceme v angličtine rozprávať ako Lord Voldemort, takže pekne krásne tam dáme to s a vyslovíme is. Buses, buses. Dress, dresses. Brush, brushes. Watch, watches. Fox, foxes. Quiz, quizzes. Čiže všimni si, že nie je to len v písomnej podobe, ale aj v tom, ako to vyslovujeme. Pozor na to. Teraz si to všetko poďme zopakovať. Množné číslo pri pravidelných slovách v angličtine vieme vytvárať dvoma príponami. Buď pridávame s, alebo pridávame s. Príponu s pridávame pri väčšine slov. Príponu s pridávame len keď nám slovo končí na síkavky, čiže s, z, š, č, dž a tak ďalej. Čiže budeme mať bus, buses, box, boxes. Čiže čítame to ako is. A tu našu hlavnú príponu s, ktorú dávame skoro vždy ku každému jednému slovíčku, vieme čítať dvoma spôsobmi. Buď to čítame ako s, alebo to čítame ako z. Čítanie ako z je bežnejšie, pretože to používame pri znelých hláskach, to znamená, že nám vibrujú naše hlásivky. Napríklad dog, dogs, car, cars. Výslovnosť s používame pri neznelých hláskach, to znamená, že nám nevibrujú naše hlasivky. Cat, cats, book, books. Ako som už spomínala, to, že či vyslovíš s alebo z, ti už tvoje hlasivky napovedia, lebo je to fyziologické. Chcú si vždy nájsť to jednoduchšie riešenie a jednoduchšiu výslovnosť. Čiže nebojuj s nimi a neboj sa povedať z na konci slova, keď hovoríš množné číslo.
Teraz je rád na tebe a na to, aby si to precvičil. Čiže choď do PDF materiálu, na začiatku máš vysvetlenie, čiže máš tam celú teóriu a potom sa dostaneš k cvičeniam. Pozri si základné prvé cvičenia, skúsi ich urobiť a potom prejdi na ďalšiu tému, kde si budeme rozoberať nepravidelné slova a následne si budeš môcť dokončiť ďalšie cvičenia. Vidíme sa v ďalšom videu.